Zobudil som sa s bolesťou hlavy, nechápem prečo. Asi preto, že som videl všetkých vás, jak žurujete a jak pijete v meste. Sa mi dostavila opica aj napriek tomu, že som o polnoci spal. Triezvy samozrejme. Nejako mi začala trpnúť zase tá pravá ruka, nejako zase tuchšia, ale takisto aj nohy. Som sa postavil ráno na nohy, tak boli také tuhé a zase mi pár krokov, kým som to tak rozhýbal. Asi to bude možno aj tým, že včera som nič nerobil, ani blok som nenastrihal, necvičil som vôbec nič, takže možno sa aj to ukázalo. Niekedy necvičím, nič nerobím, je super, niekedy cvičím, je zlé, niekedy necvičím, je zlé. To je na tom najhoršie, že nikdy neviete. Fakt nikdy. Idem si zaplávať, pocvičiť, rozhýbať sa a môžeme začať pekný deň. Tak rytmus, pekný deň. Normálny, plnohodnotný deň. Salút. Čo? Ja som záchranár. Ja dávam život tým rybičkám. Pekne som im poplašil. Čo chytáš bronz, dedo? Á? No, strana, ktorá sa nepoužije z tej vápená jama. Ešte, že z tých kľúčky mi tak, že to nie je hlboko. No chvála Bohu. Ukáž, skúsime, či fungujú. Volkswagen. Das Auto. Nemčuje, ja? Hitler pýtal od Tisa letadla. Ty som mu odpovedal, že jedno, dve, alebo všetky tri. Ale je to pekne. Je to taký relaxek stvorené, co? Keď nejde hodne, musíš potočiť koleso. Máš tam teraz jedno. OK, úplne. Tak jemnúčku to cvakne. Vieš? To cítiš, keď ti cvakne aj na motori. A cítiš, že není taký v ťahu, že ťa tak neťahá, aj keď držíš spojku, že ti tak neťahá, že už máš. Pridaj viac, keď tak. Ideme? Čo vieš? Ideme. Mám ti ja takú dedo? No to kamarál, to prvá by kilka odpadla. Môžeme, detko, ale veď máme čas, ja nekam sa Ja ponávaš. neviem, no však sa Máme tam... hodinu čas do výkopu. Máme, no ale on tiež má do barandy. Neviem. Nemám vykladiť, malý uspí. No?
Veľký herec. Keď mám hodnotiť dnešný deň, začal sa nič moc, trpla mi tá ruka. Nakoniec sa to celkom rozhýbalo, takže fajn. A mal som bolesť hlavy celý deň, až teraz to trochu ustúpilo, asi kvôli tomu, že som si fajnovo vymetral na motorke. Uvidíme, čo zajtra ráno, to trpnutie odišlo. Opäť krásne počasie, takže treba si ho užívať.